Samo, čo hovoríš na trička? Haló? Samo, však počúvaj, čo hovoríš na tie trička, čo som vyrobil? Čo? Materiál môže byť? Potlač. Čo? Počúvaj, to tričko je najlepšej kvality na svete, fakt tá výšivka je úžasná, farba je skvelá, aj čierna je dokonca ešte aj to logo je veľmi pekne prepracované, ak tam piješ tej slamky, je to najlepšie tričko na svete, fakt. Tu som, so mnou sa rozprávaš, však tu sedím. Nie, ale tam je Nie, tam handry. nepozeraj, tam mám bordel, prosím ťa, tam nič, handry som zabudol upratať, nechaj tak ti hovorím. Ale to je taká istá farba tej handry, jak moje tričko. Ale fakt to vyzerá, jak to moje tričko. Nie, fakt, počúvaj, bordel tam mám, neupratal som, nechaj to tak, dobre? Už je čas ísť domov, počúvaj, dobre? Poď, ideme preč. A few moments later.